Čauko ľudia, zdravím vás, Andri s Dagonom pri 5. let's play z Techitu z Minecraftu a v minulom dieli sme robili podzemie a trochu sme za kamerou len spravili podlahu dolu. Peknú podlahu sme spravili. A sú tu slajmovia pri nás, teda doteraz boli. Tak ja by som ich išiel zabiť, len... Nepoviem, že sa práve despawnli. Ja by som ich rád zabil, ale musím si vyrobiť meč. To nemá meč. Ja to spawnul, máme šťastie. A ešte je tam jeden, nezabudaj. Čakaj. Ty máš meč? No. Ináč v tom dolu, tak už som vyrobil ten workbench. Ten, čo sme mali. Konečne. Myslíš, že ho voda zabije? Nie. Pretože, no, sú teraz... Lebo oni plávať zjavne nevedia. Nevedia, ale ani ich to nezabije, podľa mňa. Myslíš, že sa neutopia? Neviem, aj mi to jedno. A v tomto dieli... V tomto dieli sa vydáme do cave. Už ma tu zabíja, musím sa rýchlo vyplaviť na... A, dobra. Kde je? Mám 9. Ešte tam zostalo niečo. Kaž. Kde je? Slepička. Už som pozabíjal. A toho druhého už si zabil asi niečo? Nie. Až to bol malý, si tvrdil. To nevadí, ale poď aj tak na ňo. Alebo stredný bol. Stredný. No dobra. Yes. Tak z toho nejaké 4 môžeme získať, možno 3. Tu bol, hej, tu je. Si tu? Umri. Nič? Nič. Iná. No nevadí, takže vrhol by som sa teda do tých cave-ok. Len tam by som sa vrhol, pekné hory. Možno nejaké jasky by tam boli. To je jedno, a teraz máme ešte obrovskú kejvku nájdenú. Ešte nám tí slime boli do tohto, do česty. Tak ako dať, keby ťa zase zabili. A ja ťa počkám... Najväčšou pravdepodobnosťou, áno. Ja ťa počkám pri jaskyni. Ty máš zapnutý hudbu na Minecrafte, zapnutú. No. Dobre. V minulom dieli bol jeden sek, taký, že? To ste videli, že? No, pokiaľ ste kúkali už na stekit. Pokiaľ nie, späť na prvý diel, parchanti. Presne, pokiaľ ste nekúkali žiadny stekit a kúkate až tento, tak hoďte na prvý diel, pretože nebudete vedieť, čo tam vôbec robíme. Ale v minulom dieli sa stal taký sek, že ja som prizval Martinuxa a Dagonovi to zapol Skype, takže sa mu vypol natáčanie a potom sa mu zase zapol, teda on si zapol zase natáčanie. Takže tak. Ale nič strašné. Počkaj, kde je tá jaskyňa? Aha, ešte, nie. Čo som až... Ja nepamätáš, kde je jaskyňa. Už viem, už ju vidím. Kto tam bude prvú? Vin! To je jedno, takže vrhneme sa do cave-ok. Ja mám 28 torčí, neviem, koľko máš ty? 64, čiže 100. Ja mám zelenú zafírovú pikexu. A mali by sme si označiť východ, mali, či mali? Čo ja, mňa, hej. Ja si ho pamätám. Ešte tu bol ten tin. Ó, oh, creeper! Nevadí, odhoď ho, rozbehni sa proti nemu, odhoď ho. Takto. Parchant jeden hnusný. No takže ktorým smerom sa vydáme? Neviem, kde sme skončili. Ukáž, tu boli také dobré jaskyne. Hej, hej, vrhneme sa tam. Zapol som stopky. V hlavnej to sme myslím, že už dokončili. Kde si? Tu som len... Len čo? Pozeral som, či som zapol stopky a hej, zapol som. Počkaj, kde si? Neinteligentný. Kde si? Počkaj. Dvojník. A kopr. Čau, zombíku. Čo chrčíš? Kde si, chlapče? To je celkom dobré. Si šiel na kde to je to, čo? Už... Vracam sa, tady to nechcem. Vráca do tej hlavnej miestnosti. Sme sem. Tuto to bolo pekné. Áno, dobre. Tam, kde nás naposledy zabili. Tam, ale zase neviem, kde si. Či? A už vidíte. Vidím dvojník.
Áno, a ja sem skočím z vrchu. Kde si, Dagon Gamer? Nado mnou si. Hej, tu si. Tak, čau. Hodinku varím, maso. Ideme, tá je to? Nie, tá je to. Kde si zase? Zmizol. Jo, tu. Jasne. Sam. Tá je to. Čau za Miku. A tu je ten tým. Aho, kúpni sa hore, zelený Zafír. Tu je. Videl som. Ja som si dal ten zbytok nejakého. No som ho neťažil. Mám na ďalšiu pikexu. 3 zafíry. A vyťaž tu kopr. Jasne. Tento diel bude zase trochu o zabíjaní. A keďže ja už som level 17, neviem jak Dagon. 3. Úžasné. 2, 1, ja za chvíľu budem enchantovať krompáč, len zišlo. Poď sem. Tu je to OK. Ťaž, ty. Tu je plno rút. Aj ty na také veci, čo budeme potrebovať. Aj uhličkou by sme mohli zase začať ťažiť. A zase? Ty si niekedy prestal? No však už ho moc neťažíme. Niekedy netreba, ale teraz treba. Hlavne uhlie, aj uhlie teda. A idem za Dagonom ďalej. A ťaž všetko, čo zoberieš, čo nájdeš cestou. Aby to bolo lepšie. A ty si zase drhol a nič si tu nevyťažil. Lebo som tam spadol omylom. Aha. Počujem tu oného tohto, jak sa to volá. Bata. Ej, Bata. Bato. Odhodujte creeper. Si sa zbláznil, čo tu je? Ja by som išiel radšej týmto smerom. A ja som sa lakol toho netopiera. Ja to tu idem osvetliť, ty to zatiaľ ťaž. Hej, vedel som. A nie to koniec. Á! Padol si niekam? Hej, do tej trhoviny, ale iba kúsok dolu pod zem. Nieď pod to, ja sa vykopem, vidíš. Nebude problém. Raz, dva, tri, štyri. Nie! Oh my god. Padol som tam do lavy. Asi sa mi spalila polka veci. Dobre, ja neviem, kde si sám. Ale ja viem. A ja idem za tebou, tak po tej hlavnej miestnosti naspäť. Nie, ostan tam, kde si radšej. Dobre. Len aby som sa teda za tebou dostal. No nevadí, ale tak som mal len trochu železa a tí zafírové veci. Ktorý ti creeper? Našťastie sa to dá prežiť a dobre, trochu... Dobre, nevšimol si ma a nejako divne skočil. A trochu mrkvy som tam mal, ale to nevadí. A najviac ma mrzí asi ten level 17. No tak dneska to bude asi naopak. Tentokrát ty budeš ten... Nie, ja som omylom padol do hlavy, chcel som skočiť do boku na výstupok a... Nedoskočil som proste, skočil som do lávy. Takže nič z toho nebude. A teraz tam skočím dolu zase, ale skočím do vody. Aby som si dobral vecičky. Asi to bude naopak. No ale poď, trochu sa bojím. Že ma tu niečo zabije. Pri môjom šťastie to... Neviem, kade sme išli, počkaj teraz. Tady, mám ale... sa vrátiť. Nie. Táde to určite. Pome. Ešte furt nevidím tvoj nik. Ani ja tvoj, ale. Dobre, už vidím, ale tak si veľmi malinký, už sa približuješ, už sa približuješ. Približuješ sa rýchlejšie, prosím ťa. Kde si? Nevidím tvoj nik. Som nad tebou, alebo vedľa teba? Kde to bolo? Počkaj. Aha, vidím tvoj nik. Hentate to bolo, dobre. Tu som no len... a teraz sa vráťme tam naspäť. Ale... Tam je tá obrovská priepasť, tam kde som ja padol. Počkaj na mňa, ja tu len vyťažím tento tý, nájdem za tebou. Tady to myslím, že sme išli. Hej. Tu! Tu som padol do lávy a mali by tam byť nejaké moje veci, teda čo som aspoň videl. A ideme, znovu! Nie, počkaj. Počkaj, chodím sa naspäť. Je, Rubín, či čo musím skočiť do vody, tak poď. To je Emerald. Emerald, myslíš? Hej.
Nemyslím. No, skop tam dolu, sprav trochu schody, aby sme sa dostali, aby sme mohli skočiť ten dolu. Žiješ? Ale pozor, vidíš tam moje veci? No. Ukáž. A redstone? Netuším, jak sa dostať tam. Redstone, pozri sa za seba, či nie? Nie, to je ten nový. Dobre, ale ja... Pod nami je redstone, pod nami. Dobre, ačkaj, poď hodím si cobblestone. Poď sem, vykop kameň. Ja idem k tvojim veciam. A hen to je čo pre Boha, také modré. Očuješ, poď sem, vykop kameň. A dostaneš sa tam ľahšie, keď budeš mať viac kameňa. No mám 14 teraz. To by sa tam malo dostať. No, poďme. Dávaj. A obstávaj tento prúd, aby nás to netlačilo. Tak. Čo máš všetko? Áááá, redstone. Čo máš všetko? Netuším, nejaké tí 3 zafíry, 43 mrkvy. A zbytok neviem, lebo ja som mal tiež niečo. To je všetko, čo mám, takže... Ja sa asi vrátim hore. Nevadí. Poď so mnou. Po prúde sa vrátim asi. Tak mi budeš musieť ďalej... Tam je zase. Buď urán, alebo počkaj, hen tam idem. To je jedno, potom to spravíš. Nevadí. Chcel som slime ball. A hen to je čo zase to biele. Striebro alebo tin tiež. Teda myslím, že tin. A myslím, že striebro. Počkaj. Máš nejaký nakop cobblestone pod za mnou. Jest, tu je modrý zafír. A potrebujem tu torče, lebo je tu creeper dolu. Poď sem, creeper. Zabil som creepera. Čo robíš? Nič, len som sa zafír. Poď rýchlo hore, niečo tu po mne strieľa a potrebujem tu pomoc. Hej, to veď to osvetlil. No vylez a tu sa musíme dostať hore. To čo je? Oh! Maria! Ty si debil. Ja nie som debil. Ja som mobil. Keď budeš hore, tak... O ne. Povedz. Mohol by som sa potom nefrať. Á, tu je ďalšia jaskyňa, plná jaskyň, nevadí. Tak, ja by som zase vrátil, pretože tu je dosť cenných surovín, len ja sa musím dostať hore. Vylez. Poď sem. Počkaj, kúknem sa, že čo to bolo. Ferous. To bude... Čo? No musíme sa dostať hore, tak postav hen tam. Na druhú stranu postav most. Sem sa ale vrátim, je tu celkom veľa pekných. Tak jasné, slovín. Preto sa sem chcem aj vrátiť. Urány tu vidím, tento už fialový zafír zrejme. To je modrý. Modrý. A rozkop toto, aby sme sa dostali hore. A hoď mi nejaký cobblestone, aby som sa dostal hore. Ja ho moc nemám, hen tam je creeper. Nič? Je, ja som už jedného zabil, tu je gunpowder, tak ja si ho zoberiem. A rozkop tú cobblestone, aby sme sa tam dostali, tak tam sprav schody. A dolu sa bude dostávať asi pomocou lávy. Teda lávy, vody. No choď. Rozkop to. Ale uhni. Za tebou biele. Za tebou biele. A tam bol redstone, takže mohli by sme sa tam vrátiť len. Kade teraz 5. Čo mi furt lezeš do cesty? Hoď mi ty mrkvy, hoď mi ty mrkvy, ty boli všetky moje. Vím. A ešte tí 3... Mám nejak 30 redstone. 3 zafíry mi hoď. Počkaj. Ty boli moje, a idem si... Ty chod tam dolu, kop tam tí veci, čo sú tam, a redstone je pod tou vodou, keď si všimneš. 4 už mám, jeden je môj. To je jedno, tak mi ich hoď, ja tu si hodím. To je jedno, ja si aj tak idem vyrobiť len. Ale už mi dochádza tento, čiže počkaj na mňa, už idem za tebou. Potrebujem si vyrobiť tento. Očujem tu zombika, preto sa musím dostať domov. Poď za mnou. A neviem, kde. Takže si... toto bol trochu fail, jak sme sa... tu zabili. Ale. Ale no tak. Takže tak. Mhm.
myslím, ako bola cesta domov. Hore nie. Ale nejaká rýchlejšia, tu, tady to. Tady to, tu sme. Vedel som, že tu bola rýchla, lebo ako viem, ako sa dostať normálne a tu sú schodiky. Kde si, prosím ťa, ja už som doma, pomaly. Som sakra. Si sakra, dobre. Bol som sakra. Tam, kde ty. Možno milimetre za tebou. Na ne som sa tam zasekol, lebo som nesprávne skočil. A na skakaním. Iha, pekne, sami skeletoni, to sa nám zíde. Oh my god. Takže čau, idem ja. Utekám. Enderman, no úžasne. Tak sa mu nekúkaj do očí. Asi v pohode. Creeper pekné. Náš dom pekný, pekný domček, už ho vidím od tejto, je taký obrovský, taký pekný som ho postavil. No úplne úžasný. Creeper! Tak nežím spozor. Hej, no dobre, tak... Ďalší creepery a ďalší kostlivec. Pred našim domom sú sami... A ďalší kostlivec, jo, no to... Pred našim domom sú sami mobovia, tak ja by som išiel hore a poď sa rýchlo vyspať, dokým to pôjde. Jo. Ináč už asi ráno mám taký pocit. Nie, sú príliš blízko. Mne to ide. Aj tak je už ráno, či noc? Ráno. No už sa, to je jedno. Fajn, tak ja si zatiaľ vyrobím dačo dolu. Potrebujem len sticky. Čak tu som hádzal sticky, ale kde sú zrazu? No tu. Tu. Mhm. Vyrob si. Ja idem to... si vyrobiť, takže... No nič, redstone nám kam asi k týmto vzácnostiam a podobným hovadinám. Hej, tam daj redstone. Čo dám vypalovať? Čokoľvek chceš, čokoľvek už máme sa... tu iron, tin, lead, copper, ferrous a silver. Všetko postupne, aj ja by som išiel znova do tých cave-ov. Á, počkaj, to som nechcel dať. Do tých cave-ov by som sa ďalej vrhol. Hodím copper. Rubinové, neviem, či nie je také isté. Zbytok hodím sem. Fajn, všetci tu horia, poďme ich pozabíjať, dostaneme XPčka. Tu sú iní. XPčka nie sú, nevadí. Kostlivčák, poď sem. Zavolaj ho sem. Zabij ho, nech máš XP. No, som česká. Ďalší. Za rohom. Pekne. No poď, ideme. Takže trošku sme tu aj... Nie! Choď preč! Niero! Choď preč úplne ďaleko od domu! Ty si blázon. Á, ďalší kostlivec. Na tým ja nevšimnem. No fajn, takže ja... Už si mohol! Ja idem späť do cave-ok. A sú to sami creepery, tak ja by som išiel radšej naspäť fakt do tej cave-ky. Potom pri tej cave-ke si musím toto obnoviť. No idem za tebou. Takže fajn. Natočíme 18 minút a ja by som sa rád zase vydal tam úplne dolu. Čo povieš? Tam boli dobré rudy. Áno, tam kde sme boli, v tej trhliny. Hej, však to myslím. Tú trhlinu to myslím. Ale vidím, že je tam ešte celkom veľa neobjaveného. Presne, však to je obrovské, asi. Pozri sa, ako buknuté. Bug. No, pozri sa, a už som, videl som, že to je celé proste. Celý systém, samý systém dolu. Ale je blízko tejto, ešte na povrchu. Máš torče? No, 56. Lebo ja nie. Ja som ich všetky stratil pri tom páde do lávy. Teda mal som ich ale 20 len, takže nič moc. No, kde si, chlapče? Kde by som bol? Skôr ja by som sa teba mal pýtať, kde si ty? Prvý! No káde sme to prišli, ja už viem. Kde si? Ja idem tu. Káde to? Dou. Tá je to, myslím, že hej. Áno, hej, poda mnou. Tá je to. Tá je to hore a doprava. Á, ježiš. A my sa tu vyznáme, my sme blázni.
Fajn, takže tento diel bude... Konečne som aj ja sfailil. Tak on je happy určite celý. Aha! No ideme postupne, lebo tu, aj tu, tu máme schody. Máš tu rúdu, že je to emerald? No, tak teraz keď som bližšie mohol... Je to emerald. A ja debil, ja som si neurobil. Čo? Išiel som domov kvôli krompáču a nespravil som si ho. No to je geniálne. Takže ja tu budem mečikovať. Dobre. Ok, ja budem kopať. A osvetľovať budem. Hej, ty budeš osvetľovať a kopať. Ale veľa striebra vidím. Veľa striebra. Jen tam. Oh, jedno, ja by som sa najprv vydal dolu, čo povieš? Uránium tam vidím. Ideme dolu, skoč prvý. Skoč, nechoď po prúde. To trvá dlho. Dobre, a tu je ešte nejaká nová rúda, tak najprv... Toto, počkaj, ja to obstavám. Nie, tam som to nechcel. A to je jedno. A hen tam vidím možno emeraldy, možno zafívy. Zelené, neviem, takto z dielky sa to nedá povedať. To jedno, ale tri tam vedľa seba to budú určite zafíry, tak čas tak dobre sa nevyskytujú, myslím, že. No nič. Hej, pekne som to tu obsahoval. No ideš. A ideme na redstone a jak sa vrátime domov, spravím prvú Industrial Craft vec, ktorú budeme mať a to bude generátor. A ešte toto. Čo to je? Zaujímavá. Už máme inak celkom zaujímavé... Osvetľuj to tu. Rúd. Dobre. Ale kde si? Čo si myslel? Osvetľuj. Počkaj. No ti to trvá, daj tam torču. Kade by si išiel ty? No nič, najprv toto. Červené. Výkop. Jaj, rubín? Rubín je červený, sa... rubín, myslíš? Hej, no, rubín. Hej, to je rubín. Tak to není. No moc, tady to by som išiel. Au. Tak uhni, cúni. Dobre. Tak choď prvý a osvetli to. Až po koniec. Zlatú. Hej, to sa nám zinde, spravíme si zlatú čestu. Nie, necháme si zlato na kolejnice z oného. No. A teraz sa môžeme pustiť ďalej. Tuto, poď pri túto lávu. Vidím železo, rubíny a zelené, to určite budú. Dobre, dobre, kláve, jasné. Ten tam vidím modrú nejakú divnostku. To je jedno. Tam vidím redstone, uhlič. Pred tam idem. Poď osvetľuj, choď prvý. A je tam také zvláštne modré, myslím, že je to dačo jak ledra. Však som hovoril, že tam vidím nejaké modré. Zlato, veľa zlata. Nie, to je nikolit. Železo, uránium, nikolit, uránium, zafír alebo emerald. Emerald to, skôr by som povedal. Po to sem osvetliť, lebo je tu strašná tma a nemôže pekná to... Pekná jaskinka. Tak no. Nejako strašná tma, veď tu je svetlo. Ale hen tam, v tej, tam sa môže spavnúť mob kľudne. A do, aj do železa, všetko, takže... Všetko, aj tu je železo. Až na ten fail, tento diel dosť úspešný. Železo, tu. Hej, aozaj. A hen tam je, vidím trochu zlata dosť. Trochu dosť zlata. Však som hovoril. Vidím tu dve urány a nejaké železo, dve tyto modré, nie tri, modré. Diamanty! Kde si sa zbláznil? Skutočné, diamanty, mali by to byť oni? Áno, Ježiši yes, Maria. I feel good. Idem od začiatku, všetko vyťažím. No dobre, poďme. Takže, tu je zlato. A uhličko ťaž. Už nám trochu sa toto zmenšuje. Ja som mal dosť len, vieš, padol som. No. A ja mám u seba 26 ešte. A osvetľuj to trochu viac, aby tu nebola taká tma, lebo tuto je dosť... Takže... Nie až taká veľká, že by to vadilo, ale... Ale aj tak. Takže ja idem postupne a uranium. A teraz idem na túto modrú rúdu, to je nikolit. A toto... Biele to je... Ferous. No. Viem. Neviem čo to... Ja slime bola, to boli tvoje topanky. Ešte tam máš Ferous, nie, ten modrý, Nikolič, čo to bolo. Toto a máme ďalší emerald, už dva. Myslím, že tu sa dajú z emeraldov vyrábať veci, ako krompáč a tak, a on je strašný. Ty máš dokopy. Dve alebo dva dokopy? Dva dokopy. Vrátanie mojich? Nie, hej, len dva diamanty? Ešte hore Nikolus, ale asi iba diamanty. Nevadí, lepšie než nič. Presne. A nejaký ten redstone, pekný.
Ešte by sa ale hodil jeden diamant. Presne hodil. Na krompáč, aby sme mohli vykopať obsidian. Ale zase z dvoch môžeme spraviť enchant table. Ale na to by sme potrebovali diamantovi, aby sme spravili obsidian. No, teda dá sa to aj železom, ale to by trvalo. Presne. No ja neviem, natáčame 25 minút, ja by som toto ešte trochu preskúmal. Aby som už išiel domov, však ty si chcel niečo vyrobiť. Ale to tu mám hneď, to nič, poď ešte. Poď aj to. Ja tam vidím ten Nilous, čo to je. Ale tam pôjdeme neskôr. Otvor. Typ otvor. No. Otvor cestu. No. A choď spraviť svetlo. Vidím. Tak. Neviem, čo to je tým. A ja vidím, predstav si. To je zázrak. Vidím toto. Safíry modré. Ježiši Maria. Vidím tu emerald, alebo zafír, ale skôr vidím tu lávu. Lapis, láva, uranium a diamanty. Vrta. To sú diamanty. Počkaj, uhni. To sú diamanty? Hej. Super, tak budem mať na krompáč. Hej, to je epický diel toto, diamanty. No, to úplne a same suroviny ťažíme. Same no, zafíry a tyto. Až na ten fail je to. Počkaj. To bol tvoj fail. Ale dostať sa tam, počkaj. Ešte tu mám zafír, či emerald, či čo. To obkopem a ja by som tam skočil. Hodil by to... sa kyblik s vodou. Častejšie musíme nosiť jak Minecraft. To by sa fakt hodilo. Alebo rob schody. Jeden diamant? Asi, no. Nie, to bude ešte tam dosť, uvidíš. Musím zastávať tú lávu, no poď. Tu, a osvetli to aj túto dolu. A ďalší emerald asi. Uhni jej, da, nechápeš, že ja mám krompáč. Tak však sa to tam osvetloval, boha. No dobre, na budúce už vykašľam sa ti na osvetlenie, čo? No. Ale však si tam dal torču a išiel si za tým emeraldom, pri ten emerald. No, ukázala som divákom. Raz. Dve? Dva, iba. Nevadí, daj si pozor a nekop ty diamanty, spadnú do lavy, teda ten jeden nie. Uránium tiež spadne. Sa celkom ale vyznáme. V tom lapis, tin, uhlie, emerald, ježiši maria, ďalšia jaskyňa. A tam vidím zase to modré, uránium vidím v diaľke. Dobre. Fajn, takže mám 4 diamanty. Beraj uránium, ale podkop to. Ešte čo tam máme? Ešte diamant. To je ešte ďalší diamant. Kde? Hentam, v pozadí. Nevidím ho. Hentam. Kukni. Hej, hej, ďalší. Výborne, budem mať najané inšenty byl, tak aj na krompač. Aby sme mohli vykopať obsidian, čiže v budúcom diele už budem mať enchant table. Áno, aj krompač. Tešte sa. Už len jednu vec, knižnice. Jo. A nie, knižnice sú v dedine, teda mali byť aby nejaké. No. Uvidíme. Lapis, železo. Trochu mi to tu osvetlí, aby som. Uranium, však tu máš lávu. Stačí. No, dobre, keď chceš. Yes! Ďalšia jaskyňa, tak by som... Motherfucker, shit. Ja. Teraz by som mohol osvetliť už. 3 diamanty. A chod tam hore a počkaj uhni. Chod tam hore a poosvetluj to. Asi len 3. Ale toto už som videl, myslím. Áno, toto je ešte hentá jaskyňa. Ale... Máme 7 dia. A hento osvetlí len, ale tam už nepojeme dneska. Ja sa sem vrátim. No dobré, asi sa už vrátime domov, čo? Hej, a ja by som sa... Je to ešte nejaký uránium, to si vyťažil, alebo nie? Uránium. Nie, a tu ešte železo, tak ešte to vyťažím. Tak vyťaž železo, aspoň v tejto aj ten lapis vyťaž. Lapis je tu, no. Tým, čo tu je, aspoň túto miestnosť nech máme. Už som zase level 12. Perfetto mio. Padlo trochu lapisu do lavy, ale aj, asi hen tam máš ešte žolko. Čo? Aj nič už. Beraj hento. Že padlo trochu lapisu do lavy, ale hádam by ti to nemalo vadiť. Lebo je to lapis. Aha! Dve urania, fajn. Dve? Dokonca. Máme 4 urania. No, už budeme celkom dosť. Možno si na budúce urobíme aj elektráreň atómovú. Pochybujem, to ešte musíš nájsť také veci. Myslíš? No dobre. No fajn, tak ja by som sa vrátil. Ešte tu máš emerald, či čo to je. Tu sú emeraldy, hej, uhni. Áno, emerald, dobre. A takže máme celkom pekné množstvo emeraldov. Kúkaj, budeme si môcť koľko modrých nástrojov vyrobiť, house. No, máme... dneska sme toho teda fakt veľa nazbierali. No, a vieš, koľko máme zafírov modrých?
16 modrých zafírov. A emerald má... Uvidím, ako budeme mať emeraldový... Ešte tu vidím jedno uránium. By si z emeraldov mohli... si vyrobíme krompáž, nie? Krompáž, ja pôjdem... emeraldový... Počkaj, s emeraldovým to možno pôjde tak rýchlo ako s oným, s diamantovým. Kto vie? Čak jeden bude mať emeraldový, jeden diamantový. Kde si? Ja je tam. Proste táto jaskyňa je obsiahla, strašne veľa vecičky, jak tu je a... Hodí sa nám to? Zlato nemáme. Mhm. Tady to. Aha, zase aj to, ja som sa zvyšil, nevadí. Idem za tebou. Oh, ježiš. Aj ty sa zondil. Takmer. Tady je to tu. Tu. Sakra. Teda myslím, a nie, dobre si šiel. Kde si? Nie, tak, som debil. Fakt? A to si až teraz zistil? Počkaj. Kade? Dolu, asi dolu. Aj to dobre. Tá je to? Určite? Ja sa musím najesť mrkvy, pretože... Zas som hladný a už som level 15 dokonca. Kde si ty? Ja už som v tej... Tam, kde ja, len ja som prišiel iným smerom. Už idem hore a už idem domov. A teraz za chvíľku idem z jaskyne. Mohli by sme ten flint vykopať, aby to bolo ľahšie dostupné. Tá jaskyňa. Hej, a potrebujem aj one, flinty. 3 flinty, myslím. Na čo? Čiže v budúcom dieli spravím generátor a... Zase noc, prečo vždy noc? A nie, toľko creeperov! Ježiši Maria. Učíš jak blázon. V budúcom dieli spravím extraktor a machinátor. Také dačo. Sa to tak volá, ako volá, neviem. Ďalší creeper, nebuchaj. Čak, choď okolo a zdrhaj pred ním. Mám jeden emerald. Ja mám 4. Jedno železo. A pod nami sú obrovské jaskyne, keď chceš vedieť. Po celou touto zemou. Všade, úplne všade. Po celou zemou, po celou džunglou, po celým lesom. Nie sa to buglo a úplne sú tu všade jaskyne, takže... No, zlato nebudem mať. Kúknem sa dole, som dal niečo vypalovať. Čo je? Čo? Ja si idem skúsiť vyrobiť niečo, čo je emeraldové. Či to pôjde, alebo nie. Koľko máme emeraldových vecí? 5? Zoberiem si dve dreva a idem ešte dole. Počkaj, dám ti emerald. Však po dolu. Dobre, typy. Neviem, na čo si vybral. Hodím ti. Neviem, či to pôjde z emeraldov. Nie. Z emeraldov asi idú len od jedinčanov kupovať ončantované krompače a tak. Ale vyrobím... Čo by si povedal, kebyže vyrobím diamantový krompač? Môžem vyrobiť? No, jasne, však potrebujeme. A nie dve, iba jednu chcem. A vyrobím ešte tebe meč. Dia. Chceš? Čo, meč? Mne? Dia? Nie. A nie, na dia. Mám obyčajný železný a ešte ten modrý safírový. Stačí. Ale vyrob mi krompáč nejaký. Počkaj, hodím všetko do tej česty, všetky suroviny, čo mám dôležité. Dobre, hoď tam, dám niečo do pece. Všetky dôležité suroviny hádžem sem, teda aj uhlie tam môžeme hádžiť. Tu máš, ja mám píkexu diamantovú, ale tu skovám sem, do rohu. A idem, počkaj, potrebujem 2 redstone a ja. Tin, 4 tiny. A máme tam železo. Ešte dačo? Batéri. A jeden kábel. A ukážeme si potom nejaké vetičky nové. No posledovať workbench. Klikni naň, máš? Jo. Je tam dia, to nenechám. A teraz vyrobím baterku. Battery was just arrived, či arrived. Fajn, a teraz, počkáte, idem vyrobiť generátor. Generátor a na to potrebujem iron. A iron furnace budem potrebovať. A furnace sa vyrába, hej, dobre. Nemáme obyčajnú furnace? Máme, jednu. Hej, kde je? Však môžeme teraz vyrábať už aj železné. Čo najviac železných potrebujeme. A mám furnejsku a potrebujem iron. Jakže sa vyrábali furnejsky ironové? Pozri si.
Ale nechaj, tak ja musím teraz vyrobiť ironovú furnéšku, takže... Však sa poď pozerať do workbenchu. Aha, dobre. Chceš? Tak dobre. Nech máme čo najviac furnéncok. Takže mám to vo workbenchi, tak vidíš? Takže vidím, vidím. A teraz neviem, či to povedať z tohto ironu, ale, alebo či len z toho refined iron. Nie, musím spraviť... Jak sa robí refined iron? Tak to mám vedieť. Čkať. Nie, Ečko. Tu majú redstone blok. Iron a čo sa vyrába? Neviem. Možno z takej suroviny je. Oil. Aké tu máme surky? Silver ore. To môže byť, hej, ono. Nie, to bude asi len silver, ale... Čo sa tu vypaluje? Teraz potrebujem niečo iné vyrobiť. Silver ingot. Nie, to nepotrebujem. Ale mohlo by to byť... Definite ingot. Lead ore. Lead ore. Ja idem voľať, čo vyskúšať, neviem. Jak sa to vyrobiť, ten refinet. Počkaj, však budem natočať. Skúšam vyrobiť refinet iron, ale neviem, z čoho by som to vyrobil. Pozerám sa. Však si kúkal. Nie? To tam nemali, oni tam mali obyčajný iron, myslím. Kúkal si do tohto, do Nakea. Do čoho, do Lightu? Však, kde to je? Asi v tomto. Počkať? Nikolit. Nether ores. Toľko nether orov je. Red power, vanilla. Items, potions. Hej. Red power. No ja som chcel vyrobiť ten refined iron. Uranium, refined uranium. Ja to musíme asi... Iron, tento, neviem čo s ním, či bolo ako prerobiť dačom. A počkať, keď dám iron do furnejsky, tak sa mi z toho vyrobí čo? Aha, už mám refined iron. Musím dať iron do furnejsky. Dobre, konečne. Takže natáčame pol hodinu aj 7 minút zatiaľ. Nevadí, čo... však môže to byť aj dlhšie trochu. Však to nevadí. Ale takže... potom to diele už sa pôjdem najesť a... Však ja už pôjdem preč potom to diele. No, dobra. Takže môžeš sledovať na tú furnu... onu. Pokam. Takže vyrobíme si teraz generátor. Počkaj. Tá. A prvá vec, ktorá tu bude, dám ho sem, je... Tajemník. Generátor. A teraz... Zase má pokazanú textúru. Vyrobiť ešte... Zase rovnako ako železný. Počkaj, ja ešte vás čo spravím. Vypalovať dáme potom. Ešte potrebujem spraviť... si... baterku jednu. A potrebujem uhlie a ukážem ti, čo sa s tým dá robiť. No... Tak... baterku si už videl výrobu. Istotu. Dáme ešte raz, jo. Hej, a teraz dáme baterku do generátoru, hore, a uhlie tú baterku ako keby naplní energiou. Čo tam vidíš, to EU? Jo. Vidíš to? Áno, zvyšuje sa. Takže uhlie naplní energiou a tí baterky sa dajú potom do... Počkaj, ja to nájdem hneď. M-E. Určite viacerých vecí sa dá, typujem. A machinátor, hej, už tu viem, jak sa to volá. Macerátor, tak? Takže tie... A to urobíme až baterky budúcom. Sa dávajú do extraktoru a do macerátoru a to uvidíte v budúcom diele. Takže týmto sa s vami vylúčime v budúcom diele. Uvidíte extraktor a macerátor, ďalšie veci z Industrial Craftu. Takže čauko, ľudia. Čauko.